Moje meno je Petra, pracujem v občianskom združení Ulita, ktoré sa venuje deťom a mladým ľuďom na sídlisku Kopčany tu v Bratislave v Petržalke. Na sídlisku Kopčany v Petržalke žije veľké množstvo detí a mladých ľudí a na druhej strane tu chýbajú plochy, kde by sa dal tráviť čas, kde by sa dalo športovať. Práve preto by sme radi tú plochu, ktorú ste videli, premenili na športové ihrisko. Ulita zastrešuje program, ktorý sa volá Komunitné centrum Kopčany a v rámci neho poskytujeme deťom a mladým ľuďom voľnočasové aktivity, vzdelávacie aktivity, poradenské rozhovory, buď tu v klubových priestoroch alebo vonku. Nápadov, ako by mohlo nové športové ihrisko vyzerať, je veľa. Keď nám dáte svoj hlas, niektorý z nich sa nám podarí premeniť na skutočnosť.